Krízový štáb dnes po obede opäť reagoval na aktuálne celoštátne udalosti. Bolo prijaté rozhodnutie, že samospráva zorganizuje testovanie žiakov a rodičov materských a prvého stupňa základných škôl. Je vytvorených zatiaľ 5 odberných stanovišť, na ktorých by malo fungovať 10, respektíve 11 odberných miest. O podrobnostiach ešte budeme hovoriť na zajtrajšom zasadnutí krízového štábu, kde s konečnou platnosťou vyriešime zdravotnícky personál, kde budeme riešiť administratívnych pracovníkov a ďalšie veci s tým súvisiace. Ak hovoríme o 5 stanovištiach, máme na mysli v prvom rade základné školy na Komenského ulici, základnú školu na Walkerovej ulici, základnú školu Bartolomeja Krpelca, základnú školu s materskou školou pod Vimbarkom a základnú školu na sídlisku Vimbark. Či prebehne aj testovanie žiakov končiacich ročníkov stredných škôl a ich rodičov, je v kompetencii vyššieho územného celku. Viac informácií vám prinesieme po zajtrajšom krízovom štábe.